som mala strašne ťažké obdobie od asi 16 do 19 rokov, keď som mala veľké, veľké problémy s depresiou a samoubližovaním a bulimiu som mala. No. Tak ja som aj chodila k psychiatrom a tak. Ma aj bavila psychológia v škole a keď som sa takto mala spojené, som bola taká, že ja viem, ako som sa cítila, keď som bola na tom úplne, že najnižšom bode. A vlastne som si pomohla sama sebe, sama, že to bola moja vlastná hlava, čo ma zachránila, žiadny psychológ, tak možno také veci, čo som sa naučila, aby som eventuálne mohla posunúť ďalej, lebo ja som si prešla asi fakt, že všetkým, čo sa vôbec dalo. No a ma to urobilo takou veľmi silnou osobou. Je to niečo, čo chcem dať hneď von na rovinu, aby to nebolo ako nejaké tajomstvo. Ako reagovali na to rodičia? Čo s tým robili? Oni to zbadali, že máš takéto problémy? Reakcia mojich rodičov, teda hlavne maminy, lebo môj otec so mnou nebýval od 10 rokov, tak to bolo jeden z dôvodov, prečo naozaj ja sa snažím o tom rozprávať veľmi otvorene, lebo moja mamina, ona tiež bola taká, že si to vymýšľam, že veď z čoho môžeš mať depresiu, dávam ti všetko, že máš všetko. A naozaj začali brať seriózne, až keď som teda pokúsila sa o samovraždu. Určite ma to šokovalo, hlavne aj to, že si to jej mamina nevšimla, že sa s ňou proste niečo deje, pretože ja si myslím, že keby sa niečo s Tomášom dialo, tak akože mala by som asi oči na stopkách.